Tak ako hodnotíš teda ten postup na penalty? Ty si jednu penaltu chytil, jedna bola tyčka z tých v podstate iba troch žilinských. Napriek tomu si bol nahnevaný sám po sebe, sám na seba po zápase? Trošku som nahnevaný bol, možno som mohol som to ukončiť krajšie, bo 3-0 to by bolo krásne. O tom som možno niekedy aj sníval, že nedostať gól ani z jednej teda. Taký, výborná robota, taký. Dík, super. Ne, ale hlavne chalani to tiež super ukladali, takže mal som aj taký kľud, keďže začínali sme prvý a od začiatku sme vyhrávali. Aj to mi určite pomohlo, ale tak hnevať sa asi nebudem. Sme šťastní, že sme to zvládli a dúfam, že to už prenesieme aj do ligy a budeme zbierať body aj tam. V zápase si nemal až tak veľa roboty, čo bolo také najdôležitejšie? Tam jednu taký tú hlavičku takú tečovanú? Áno, tak väčšinou to tak mávam už, keď si spomeniem na tie zápasy, že moc tej roboty nemá, lebo chalani hrajú dobre, minimálne smerom do defenzívy. Tá jedna šanca tam bola, áno, že som rád, že sa mi to podarilo vyriešiť. A som rád naozaj za postup, neviem, čo by som ďalej povedal. Postúpili sme do semifinále toho pohára, konečne vďaka tomu, že sa bude hrať dvojzápas, je isté, že po troch rokoch budeme hrať konečne aj doma. Koho by si tak želal? Je lepšie možno Slovan v dvojzápase, alebo až potom vo finále? Takéto kalkulovanie, neviem, či je na prospech niečomu. Myslím, že keď to chceme vyhrať, alebo sa dostať do finále, tak musíme poraziť hocikoho. A to semifinále už je také zaujímavé, že naozaj na tie dva zápasy sa to dá možno nejak rozložiť aj takticky. Verím tomu, že nech nám ten los prideli kohokoľvek, takže budeme schopní postúpiť do finále.